Zdravím vás priateľe a vítam vás pri ďalšom track vlogu na kanáli Peter Maj Drag Life. Moje meno je Peter a ja vás chcem pozvať so mnou na ďalšiu cestu v ďalšom dieli, takže ak máte chuť a čas, ste vítaní, takže sadajte a štartujeme. Ja akurát nakladám cementáreň momentálne, budem preradzovať návesy, takže po ceste by som sa mal stretnúť aj s Igorom, tak sa teším, dáme spolu kávu, takže možno tam budú aj nejaké zábery, tak sa nechajte prekvapiť. No, chcem sa vám všetkým poďakovať za podporu tohto kanála, aby som nezabudol, pretože je úžasná a ďakujem veľmi pekne všetkým tým, ktorí ste sa, a veľmi to sa stáva občas, jak drgol, tak mi padla kamera. Takže ešte raz všetkým tým, ktorí ste sa rozhodli tento kanál podporiť, či už odberom, lajkom, komentárom alebo zdieľaním, ďakujem veľmi pekne. Odberatelia nám rastú, čo je teda super a ja to nesmierne vážim. Samozrejme, že to mi dáva aj motiváciu do tvorby ďalších videí. Takže ďakujem ešte raz. No, dneska máme nádherný deň. Ja mám dneska piatok, takže robím túto prácu a valím na firmu a domov. Takže super. Ja takisto dúfam, že vy ste mali dobrý pracovný týždeň, alebo máte, záleží, keď toto video sledujete. Takže neváhajme a poďme na to, priatelia. Akurát ma ide potlačiť. Vy ste videli. Kamarátka Rolkoditeľ, zdravím. To je samozrejme naše porovné ten odpad. Keď máme potlačiť, tak nezabrané strechu, kvôli tomu sa robí. Takže ako také piliny to vidíte ako svoje práži. To vlastne nám letí odpad papier, plast. Je to vlastne zbavené všetkých nečistov alebo z tých vrmetov, ako sú rôzne ocelové kúsky, plechovice a tak ďalej. Všetko vytriedené, Karol svoje vidí, že otočím. Tak on je v pohode s tým, on minulý mi vlastne robil aj tie zábery, som teraz nakladáčan, čo ste mohli vidieť, ak ste nevideli, tak teda doporučujem, pozrite v archíve. Zaujímavé z jeho pohľadu, ako ho vidí, keď ma nakladá. No to ja teraz skúnem, zavriem strechu a upalujem náspäť do cementárne, lepšie povedané. Idem to zavrieť a vidíme sa po chvíľu, priateľia. No tak ja idem zavrieť strechu. Vy ste to videli. Samozrejme trošku nabok, lebo sa z toho práši, ako si vidia. Teraz nech to opadá poriadne. Dobre, hotovo. Založený som, ešte počkám, kým ma pometie, takým fukárom ofúká vlastne ten prach z toho návesu, nech to nepadá na cestu, alebo tam policajti sú není z toho nadšený moc. Si nastavím držiak na kameru, že mali zábery na cestu. Dneska máme krásny deň, akože sa konečne začala jar v Anglicku, 18 stupňov mi ukazuje teplomer. Trošku utrej sa spodil, jak... Môžem povedať, lebo som na YouTube. Takže počkám, kým ma začistí, no a môžem vyraziť. Po 12. o nejakej druhej, po tretej som tam mohol byť, potrebujem ešte spraviť pauzu.
koľko mám, 2,50, no, takže ešte možno hodinu 40 jazdiť, potom robím pauzu, ale aspoň si dám obed a budem pokračovať, ale možno to spraviť tak, že zastavím pri Igorovi a musím mu zavolať, keď tam bude na parkovisku, aby som to spojil, prídem s užitočným, takže pokračujeme jazdou. Tak priateľia, naložené, idem sa odvážiť, môžem vyraziť a pracovať o 100-200. Dneska posledná fúra, vlastne prídem hore do cementárne, prehodím návesy, na rampe zoberiem prázdny a valím na firmu, vlastne na depo naše Oxfordu a tam to odparkujem a valím domov. Parádička, fakt, že to všetko dobre pôjde. Nebudú nejaké zápchy alebo veci podobné, nejaké nehody. Ja som dneska ráno skákal v Londýne troška. Samozrejme, tam bola havária. No, niekto nového Rangerovra otrhol na nápravu. Nejak to dokázali. Na 40-ke. Na 40 minút za hodinu vlastne. Limit rýchlostný, ale bol úplne otočený proti smere a otrhnutá predná náprava. To sú to umelci po niektorí. Obrelý listok. Ak by vás zaujímala váha, tak 43 900 rovných. A neto váha je 23 720 kg. Ste vedeli, pedy, čo by to zaujímalo, tak je to technické detaily. No a môžeme ísť na to. Si dám ešte pás, samozrejme. Bodov je málo, aj peňazí. Ja mám na pokutu, zbytočnú. A ideme pracovať. Ja mám pred sebou nejakých 162 km. A to moji skalní poznajú, ktorí tento kanál sledujú dlhodobo. Hovorím to pre tých, čo sú tu noví. Pôjdem teraz po M25 po londýnskom okruhu. Vlastne potom zídem na M1 hore smerom na sever. Potom vlastne na 13. zjazde na spojnicu na A421. Vlastne pôjdem krížom na A1, no a potom pôjdem ešte nejakých 60 km hore smerom na sever. A vlastne prídem až do takej dedinky, ktorá sa volá Ketón, a tam je cementáreň, sa vlastne produkuje cement a rôzne také stavebné zmesy, takže my tam vozíme toto palivo. Som to takto ozrejmil. Je to váš pravidelný zákazník, robíme to vlastne celoročne, s výnimkou vlastne, čo bolo aj tento rok, od nejakej polovičky februára teraz do začiatku marca. Oni majú vždy tzv. Technickú výluku cementáreň, to znamená, že opravujú si zariadenia technologické, reparujú, robia údržbu, ktorá je nevyhnutná. A vlastne teraz sa začalo, kedy minulý týždeň už robiť zase naplno, takže zase až do nejakého konca januára, začiatku februára budeme robiť. Oni samozrejme pracujú non-stop 24/7. Ja aj preto mám takú smenu, že vlastne robím od piatku do utorka, vlastne vykrývam víkendové prepravy, tak samozrejme nie som sám, ešte sú ďalší šoféry, pretože jedno auto je málo, takže ďalší myslím 4 alebo 5 aut vlastne z firiem, ktoré robia pre nás, takzvaní subkontraktory, tí tiež jazdia cez víkendy, zásobujeme týmto palivom tú cementáreň stále. Robota to nie je zlá, ktorý ma to celkom baví, v pohode. Výhodou je toho, že keď vlastne cez víkend prepínam návesy, nemusím ani zametať, lebo je tam vlastne stále ten istý materiál, nič sa nevozí, takže len prehadzujem návesy, prídem vlastne naložím ho, vyťahnem ho hore, tam ho prehodím, zase zoberiem prázdny a zase to isté, robím to dvakrát denne, každý deň cez víkend. Takže si trošku aj zakerujem, nejakých 640 km, ale robota je tak, že pohodová. Už za chvíľu, keď ďalej pôjde, priateľia, tak už to bude aj na klimatizáciu. Maličky, lebo hovorím 18 stupňov, ráno slniečko svietilo, teraz sa trošku zamračilo. Tak hlasia vlastne už kedy, zajtra ešte má pršať. A potom vlastne štvrtok, piatok, sobota, nedeľa úplne jasno a takisto príjemné jarné teploty už. A ono už je najvyšší čas, akože ja mám osobné tej zimy plné zuby. Ja mám rád zimu, lepšie keď je takto, že sa človek môže chodiť v každom tričku, musí sa stále obliekať, alebo keď prší za krk, tak je už taká robota. A to poznáte aj vy. Vlastne napojíme na 25-ku a svištím hore. Robím to normálne, keď akože všetko je v poriadku cez víkend, tak urobím to aj za 2 hodiny 5 minút, akože no,
mám rekordy, normálne tých 2.15 v pohode. Samozrejme, pokiaľ je nejaké zdržanie, nejaká zápcha alebo nejaká nehoda alebo niečo iné, čo je teda tu skôr jak nové šaty v Anglicku, to vidíte aj vy, keď pridávam rôzne zábery z nehôd. Ak ste nevideli, tak čekajte Instagram alebo Facebook. No to je raz, dva. Aj dnes ráno, hovorím, som išiel do smetiska vlastne do spalovne, som mal ešte jednu fúru. A na 40-ke len také dve autá, akože nabúrané totálne, akože búračka, som spomínal. No a kvôli tomu to celé 5 km stálo, vlastne išlo krokom, tam sa to vlastne zužovalo. Do 4 prúhov, alebo z 3 prúhov na 2 lepšie povedané, takže kvôli tomu obrovská zápcha. Každý sa samozrejme potrebuje ešte pozrieť, nikto nejde plynule. Takisto stálo samozrejme aj smer oproti, lebo aj tam sa potrebovali pozrieť, takže nádherná zápcha kvôli jen takej akože nehode. Tak nebola tam záchranka nič, takže chvála Bohu, to bolo akože naozaj len pokrčené plechy, odtrhnutá náprava. Chvála Bohu, bez nejakých zranení, ale hovorím, všetci sa potrebujú pozrieť a kvôli tomu to potom stojí. Takisto tu bola vlastne, ak sa vychádza na M4, tak včera aj nedeľu bol zavretý výjazd, lebo tam, bola tam bohužiaľ nejaká smrteľná nehoda, tak tam policajti riešili, mali to tam ohradené takými plaktami zelenými. Som to videl, keď vlastne som prechádzal okolo v protismere, že to vyšetrovali, tak tam asi musela byť nejaká vážna nehoda. No až dneska to vlastne otvorili. Je tu strašne moc nehod v Anglicku, to vidím, akože denne stále nejaké auto nehody. To je, tak samozrejme je tu aj strašne veľa aut, to je, ale je to také, by som povedal, akože vysoké číslo, lebo naozaj akože na rovnej ceste dokážu takú nehodu spraviť, že rozum nebere. A tak ale sme sa nebavili o takýchto vážnych veciach. Ja som vlastne čítal, že kvôli tým vysokým cenám, čo sa tu deje aj tu v Anglicku, vlastne tých pohonných hmot, lebo tu ja som tankoval kedy? Včera? Hej, včera som tankoval, tak nafta 1,89 libry, akože to už je cez 2 eurá kurzom. Nejakých 2,15. Tak akože aj Nemci sa rozhodli, akože oni tam majú tú stranu zelený, ten slávny Greenpeace, a tak akože také nápady majú, že úplne zakážu akože nedeľné jazdenie a že znižia rýchlosť. Vlastne, že na diaľnici sa bude dať maximálne jazdiť 100 km za hodinu a takéto akože podľa mňa úplne nezmysly, akože čo neviem, akože ak to môže normálny človek vymysleť takú vec. Takže kvôli tomu, aby sa šetrilo akože palivo a že dajú, že každý štvrtý výlet, aby si Nemci akože odpustili. A akože nemá na to slovo, akože to fakt, akože tí zelenými miestami to už je trošku, som povedal, absurdné, tie ich nápady. Ale dobrá správa je to, že sa vlastne dohodli, ak z vás to sleduje, tak tí predsedové vláda a prezidenti akože európskych štátov mali ten meeting alebo stretnutie vo Versailles a tam sa vlastne dohodli, že žiadne odstrihnutie alebo niečo podobné od ruského plynu a ropy nehrozí, pretože Európa vyklakla na kolena. Už akože im to dochádza aj takým krajinám ako Nemecko a Francúzsko. Takže chvála Bohu, aspoň niekto tam má rozum, keď teda tí naši nemajú. Pretože sa nedá urobiť naozaj zo dňa na deň, že jednoducho prestaneme to brať a hotovo. By mal taký dopad na ekonomiku, že tá vojna, čo je tam krajina, to by bol šuvix, čo by nastalo. Ani 1918, čo bola kríza, to, akože, to by bolo nič proti tomu. Ja som rád, že a myslím si, že sa to musí nejako meniť, alebo tie ceny znížiť, alebo garantovať, pretože to je dlhodobo neudržateľné, jednoducho tá ekonomika klakne pod týmto. Tie ceny tej nafty jednoducho ovlivňujú, alebo benzín ovlivňujú všetko. To není len, že motoristi alebo dopravné firmy majú problém, to všetko ovlivní, pretože všetok tovar potrebujete nejako distribuovať do obchodov a prevážať a tak ďalej, takže zase a suma sumárum vo finále zaplatí len ten obyčajný človek, ktorý si ten výrobok kúpi. Pretože tie dopravné firmy, takisto ako naša, nebudú jednoducho robiť ten biznis za to, aby boli na tom stratovi alebo aby boli na nule, oni to potrebujú zarábať takisto a keď ide hore tá nafta, oni si ju navýšia ceny. Takisto si ju navýši ten, ktorý tú dopravu alebo prepravu potrebuje a vo finále to zaplatí ten zákazník, ktorý si ten výrobok kúpi. Tak je to, takže netreba si namýšľať, že nás sa nejaké ceny nafty, benzínu netýkajú, lebo ako im roboty na bicykli alebo niečo podobné, že úplne akože je nezmysel, pretože hovorím, sa dotkne každého, či chce, či nechce, v cene výrobkov. Takisto pekári potrebujú ten chleba rozviesť, potrebujú dovieť múku a tak ďalej, takže a to ešte nehovorím o cenách plynu a elektriny, akože ak išla hore, oni tieto firmy sú na to závislé. A to nie len pekári, všetky firmy, akože. To vidíte, čo sa dialo za D+, s cenami, ako išli hore kvôli tomu, že plyn zdražil. Takže to je jedno na druhé naviazané. To sa nedá povedať, že naozaj nás to netýka, lebo ja nepoužívam naftu ani benzín alebo čo podobné, to je úplne nezmysel.
ja dúfam, že to nebude dlho trvať, akože takáto dražba, pretože to je neúnosné naozaj. Samozrejme, už som to privolal, už tu svieti tabuľa, nehoda, 50-ka, znižená rýchlosť. Aspoň sa pozriete takto aj vy, vlastne vo videu, čo to bude. Akože je to fakt katastrofa, každú chvíľu je niekde nejaká nehoda. A tak ono stačí, možno tam bude iba nejaké pokazené auto, alebo čo oni, alebo možno už to je upratané, lebo je to ich smart motorway, isté to vlastne toto ovládanie tými svetelnými tabuľami niekedy akože je naozaj úplne zbytočné. Ale vpredu už bliká červený kríž, to znamená, že je pruh zavretý, že tam určite niečo bude, pozrieme spolu. Je to paráda, keď takéto počasie je slnečko svieti, aj tie zábery sú úplne inakšie. Je to lepšie, keď je zamračené, aj to kvalita toho videa je lepšia. 40-ka, ale už tam vpredu vidím policajtov blikajú. Mali by sme byť za chvíľu pri tom. Už píšu, že prvý pruh je uzavretý. Takže uvidíme sami, čo tu je. Traffic officers, vlastne tí, čo majú na starosti diaľnicu, takéto veci, bezpečnosť a tak ďalej. Nevidím tu nič zatiaľ teda. Už to asi odtiahli. Čo tu pobehujú, ale nevidím tu nič, už to asi upratali, už len trosky zberajú alebo čo. Vidíte sami, to je raz, dva. To ešte šťastie je, že to je takto, že vlastne nevznikla kvôli tomu zápcha, lebo oni naozaj kvôli takéto veci, že zavrú jeden pruh, tak niekedy tam poskakujem aj pol hodinu, 45 minútky, nejako sa dostanem v tej nehode a prejdem okolo toho. Ešte 40-ka im pomaly, lebo to bývajú radary na tých konštrukciách. Teda do blízka. Rumunkovi to nejako nevadí tá 40-ka, tak jemu to nemá prečo, lebo jeho keď odfotí, jemu pokuta nepríde. Pomaličky schádzam na M1-ku, pre tých, ktorí by zaujímala trasa. Ja som volal aj s Igorom, takže mali by sme sa stretnúť a nejakú ich 20 minút by som mal byť pri ňom. Ja sa teším na neho, dáme spolu kávu. Urobím aj pauzu. To je super, som ho dlho nevidel, kamaráta môjho. Dobre sa takto stretáme, lebo on jazdí pravidelne Anglicko, každý týždeň. Sem tam nám to takto vydá, že sa stretneme aj na ceste. Je tá Scania nejako neťahá, kamarát môj, ale na čo si toľko toho nakladáš, keď to potom nevládzeš ťahať? Robím pauzu, budeme už nejakú 50 minút odjazdených, potom ešte nejakú hodinu 15, hodinu 20 a mal by som byť na mieste. Máme polovičku marca preč. Vlastne na druhý týždeň sa aj prehadzuje čas. Ja teda osobne sa na to vôbec neteším, pretože z toho zimného na letný to není bohvie čo. Opačne to ešte ide, ale tento prechod nemám moc rád, lebo taký potom človek je rozbitý z toho. Si na to zvyknem, zase bude trvať týždeň, dva. Zavčas ostávať. Nie, na čo to akože teraz prehádzujú stále hore-dole ešte. Ako to ničomu nepomáha. Mali nechať jeden čas a hotovo. Nie, že sa o tom hovorí, už dlhé roky sa špekuluje aj v Európskej únii, že to vlastne už zrušia, ale stále nejako sa nemôžu na tom dohodnúť. Nie, že to bývalo kedysi vlastne kvôli úspore energie. To je vlastne aj teraz aktuálne. Sa vlastne ten čas posúval, že aby sa menej akože svietil aj v tých fabrikách a tak ďalej. Ale neviem, ja si myslím, že už to je teraz bezpredmetné v dnešnej dobe. Ale je to pravda, že na šetrenie tej energie to je dobré. Na druhej strane. Už im 23. Je
to naplánované, či jak to vychádza? Ja sa na to strašne teším v úvodzovkách. Naplní sa najmä jedničku. A po nej pôjdem nejakých 35-40 minút, akože na 13. jazd. Lenže tam okolo toho Lutonu, tam je to väčšine akože pripchaté. Teraz z víkenda niečo robili, bol jeden pruh zúžený, no toto nevedeli to pochopiť tí polovodiči anglicky. To bola katastrofa, aké zápchy tam kvôli tomu boli. A však zatiaľ tabuľu nesvietia, dobre, to je dobré znamenie, lebo to už niekedy aj tu. Svieti 50-ka, 60-ka, to znamená, že to pripcháva, ale vidíte, je to všetko povypíňané, takže malo by to ísť dobre. A tak o tomto čase na obed. Je celkom pohode čas, no najhoršie to je o tej 4. 5. tedy, ne? To všetci z práce idú domov a už to začína. Dúfajme, že to šťastlivo preletí, má tá 4. jednotka tam by bolo dobrá a jednička tam už býva, aj tam sem tam nehoda, ale tam málo, akože to sú také cichšie diaľnice, nie je taká prevádzka, alebo premávka lepšie povedané. Držte palce, nech to dobre prejde. Priatelia, ja stojím s mojím kamarádom Igorom za stretli. Varíme kafe. Ukážem. Varíš vír? Robím pauzu. Tu mám kamaráda Igora môjho. Zdraví priatelia, kolegovia. Zdravíme vás z Anglicka, veterného, upršaného. Dáme kávu a ideme každý po svoje, ideme makať. Takže zatiaľ vidíme sa za chvíľu. Tak momentálne som na jednotke. Pauza spravená, s Igorom pokecal. Mohli aj vidieť na záberoch, bolo super. Príjemná strávená 45 minútovka. On valí naspäť do Európy. Na Slovensko veze ešte bude dokladať Belgicku. A ja za chvíľočku schádzam za jednotky. Keď sa pozriete, tá krížon doľava, tak za chvíľu už bude vidieť aj cementáreň. Takže sa blížim do cieľa mojej cesty. No, prepnem náves a potom ma ešte čaká nejaké 2.15, 2.5 hodiny a mal by som byť na našom depe. Kde, ako som hovoril, to odstavím a tadá, domov. Sa už teším. Asi na 2 dní voľna. Takom teraz rýchlo ušlo, len týždeň pracovný, musím povedať. Išlo to jak voda. Tak 5 dní je ešte pohoda. Predtým, keď som chodíval a pojazdíval vlastne 4 týždne vonku, tak to bola doba, bolo dlho. A teraz tých 5 dní bude ako voda. Aj to je moc. Ideálne bolo 4 a 3 robiť, alebo 4 a 4. To je ten výjazd taký úzky, tak ona je celá táto jednotka taká úzka, akože to je... To sa zle... aj schádza, aj pripája sa, je to nebezpečné. Ešte keď tu je parkoviská vedľa cesty, tie ladybys takzvané. Ja zrovna som išiel, tak tam vybehol, ja neviem, že tie museli ísť doprava. Takže neviem, prečo to niečo s tým nespravia. Ale tá cesta akože absolútne nestíha dnešným požiadavkám. No, ešte nejaké 3 km, som na mieste. Takže ja sa vám zase ozvem, už keď budem tam v areáli, pôjdeme v repnúť náves a pokračujeme. Priateľe, idem dopnúť náves, zoberiem si druhý a upalujem domov. Ideme tuto odopnúť, máme nejaké miesto, ich nechávame plné, teraz sa potom berú, keď treba ich meniť, ešte netreba meniť, lebo volal tam vrátnik, že
Ešte hodinu, ešte majú tam materiál trochu, takže ešte hodinu. Ja to odopnem a... Zapnem druhý a upalujem. Tadá, domov! Musím z môjho návesu ísť vyťahnuť AD Blue. Už mám málo. Takže poďme na to. Toho pichnem k tomu obrubníku. Viem ho dopnúť. Musím obliecť bundu, lebo nevodopíňa jajce, nech sa nezamažem toho šmolcu. Takže poďme na to. No priatelia, poďme na to. Nemohol dopnúť. Zabrzdíme, to je taký zámok. Zadné dvere, airlock sa to volá. Na zadice. Jedna. Druhá. Som ich neutrhol. Sa mohol teda veľce rýchlo stať, keby ich neudopnem. Kuliska. Dobre, dvíneme nohy. Pojíme náves a je to. Značku som nezabudol. Je stará bolesť. Dole. No a ešte radice elektriku a je to. Kábel od strechy. Prvá radica. ABS-ko, elektrika, ABS, červená, hotovo. To je lepší batén, aké v Európe nájdiť cez duchové, lebo nie sú tam žiadne gumičky. To dynamitový systém a nefúči to tak, jak to s tými gumičkami. Máme dole nohy. A je to. Pozriem, všetko v pohode. Radšej sa tomu hovoria double check, angláni. Dobre. Tak. No. Už ale nie je teplo. Čakajte, ja skáš. Aby ste lepšie počuli. Môj zvuk je veľmi dôležitý. Dobre, odopnuté úspešne. Musím zobrať to AD blúčko. Tak mi ho niekto už neukradol. Lebo akože chalani, keď ťahajú návesy tiež, potrebujú, tak
berú jak straky. Ale malo by tam byť. Dnes to zobrať a ideme sa na chvíľu. Tak priatelia, hotovo, návez zmenený. Ja vyrážam smer depo a domov, takže sa vám chcem poďakovať, ak ste vydrali až sem, za vašu pozornosť. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak palec hore. Ak ešte nemáš odber, tak to môžeš napraviť. Teraz si tam akurát bliká to tlačidlo odoberať, takže čím by ste mi veľmi pomohli. Takže ďakujem pekne za vašu pozornosť, prajem všetko dobré. Šťastný vás každej vašej cesty a vidíme sa zase o týždeň. Tak sa majte pekne, zdraví vás Peter Slanomaj Truck Life. Čaute!